Vždy, keď sa na to dívam spätne, tak si uvedomujem, s akou veľkou pokorou tie predošlé generácie pristupovali k tomuto priestoru a divadelnému umeniu. A to je pre mňa najväčšia výzva pre súčasné divadelné umenie, aj umenie vôbec, aby tá pokora a ten vzťah, autentický vzťah k tomu umeniu, aby sa len pre Boha nevytratil, lebo niekedy mám pocit, že sa vytráca a ten pohľad je niekedy veľmi smutný. Toto je jeden z takých tých samozrejme obľúbených priestorov, ktoré mám. Patrí k tomu vlastne celé to centrum toho centra, ak sa dá povedať, pretože aj ten dom, aj kaplnka, aj Urbanová veža, ale aj to okolie. To je tá budova, hovorí aj o inom, hovorí o tom záujme našich predkov, keď to tu postavili. Že to malo nejaké miesto v tej spoločnosti, to divadlo, že to bolo čosi. Ak postavíte divadlo do centra, úplného centra. Takže samozrejme, nielen tým, že tá budova je určite nepochybne pekná a je takou dominantou, ale rozhodla o mnohých veciach v mojom živote. Zmena za tých 20 rokov je, myslím si, v chápaní obyvateľov nielen mesta, ale aj východu, aj Slovenska, že divadlo nie je len nejaká budova, že divadlo je to, čo je vo vnútri, že tam je to rozhodujúce. A mám taký neskromný pocit, že toto sa podarilo za tých 20 rokov vybudovať v nejakej stabilnej prezentácii. To je veľmi dôležité. Bez nejakých výrazných ruptúr, bez nejakých výrazných zmetkov, bez nejakých výrazných extempore, že naozaj dovolím si tvrdiť, že tých 20 rokov predstavuje nejaké kontinuum vo vývoji toho košického divadla. Ja sa držím vety, ktorú povedal už predo mnou niekto múdry, že musíte mať rád divadlo a nie seba v divadle. A toto treba pamätať, pretože ja som po tom rebríku išiel dolu. A nespadol som z toho rebríka. Ani ma nikto neskopol, keď už som išiel dolu. Ani mi nikto nepodložil nohu. Tak možno, že to by mohla byť taká vizitka, ten rebrík tých mojich 20 rokov. Ja som aj hovoril, že keď skončím ako riaditeľ, tak raz, takže sa mi páčia dve veci. V divadle pokladňa, že by som rád predával v pokladni, lebo ten krásny pocit, že si ľudia kupujú lístky, ten nádherný pocit. A potom to riadenie, viete, že to môžete, no, voláte a tak, že to celé musí fungovať. A keby nie v divadle, tak by som chcel riadiť električku. Lebo my sme v Prešove nemali električky. Takže pre mňa zážitok boli dve veci. Električka v Košiciach, keď išla okolo domu, tak som kričal na otca, lebo ma raz zobral električkou, že preboha nabúrame do toho kostola. Ona išla tak poza zakristiu. Som nevedel, že sa vytočí. A eskalátor v Priore. To boli obrovské zážitky pre chlapca z vidieka, ako by dalo by sa povedať. Ne? Takže riadiť električku by bolo super. Milan Kolcun mi prezradil, to je môj výborný priateľ, my aj susedia, aj sa stretávame, aj sme spolužiaci. Tak mi povedal, ma naštval, lebo mi minule povedal, minulý týždeň, že on má vodický preukaz na koľajové vozidlo. Tak ma naštval. Tak normálne som to povedal manželka, povedala, že si aj ja mám ho robiť. A pod domom mi idú električky, čiže viete si predstaviť, že som išiel to električkou, a ako keď kedysi, keď išli chlapi orať, tak tá žena im donesie tie halušky.
A tá žena by prišla dolu, ja by som zastavil električku, aby som dala moment, došla, dala by mi obed. Ja by som si prevzal obed. Viete, že je v tom také čaro. Ja som pri divadle od 16 rokov a venujem sa mu rôznym spôsobom, alebo manažersky, to bolo vlastne 20 rokov riaditeľovania v štátnom divadle, alebo ako divadelný vedec, teda vysokoškolský, aj vysokoškolský pedagog, ako teatrológ a samozrejme aj ako interpret. No, ako dramaturg, ako prekladateľ divadelných hier, občas aj autor, veľmi málo nejakých takých dramatických vecí. To je tá najmenšia časť, dalo by sa povedať. Čiže pre mňa divadlo vo všeobecnosti je celoživotná vec. Ničomu inému som sa nevenoval, len dramatickým umeniam. Hovorím zámerne dramatickým, pretože to dramatické umenie okrem divadla patrí aj rozhlasové umenie, televízne umenie a film. Tento konkrétny priestor samozrejme sa viaže s 20 rokmi riaditeľovania v Košickom divadle. Je ale ešte jeden priestor, ktorý je pre mňa veľmi dôležitý a viaže sa k mojej mladosti, keďže som Prešovčan a vyrastal som v Prešove a v podstate som žil veľmi dlho v Prešove. Aj mladosť, aj potom, keď som začal učiť na škole, tak sa viaže k Prešovskému divadlu. To bolo prvé divadlo, s ktorým som ja mal v živote kontakt. To bola historická budova divadla Jonáša Záborského v 80. rokoch, už áno, minulého storočia už. A to je priestor, kde som akoby prvýkrát zacítil takú zvláštnu vec, takú vibráciu, kde som tak podvedome si uvedomil, že to je priestor, v ktorom som nevedel, či dokázal, ale chcel existovať. No a keď som mal 30 rokov, to bolo v roku 99, tak dosť pomerne teda mladý, som vstúpil do tohto priestoru štátneho divadla v Košiciach. Viaže sa k tomu samozrejme aj osobné, privátne veci, pretože jedna vec je niečo robiť v tom divadle, a to je jedno, či robíte ako riaditeľ, alebo ako dramaturg, čo robím teraz, dramaturga, v Činohre nášho divadla, tak sú to aj veci, spoznáte ľudí, vlastne získate nejaké aj osobné kontakty, priateľstva a ten život sa ešte viac prepletá s tým divadlom. Ale to je na každom pracovisku. Ale divadlo je taký fenomén, kde je to trochu inak. Je to možno niekedy viac emotívnejšie alebo emocionálnejšie, aby som bol presný. Pretože predsa len je to priestor, kde tá energia je nabitá tými emóciami takými inými. Takže keď sa hovorí, že to divadlo je taký iný fenomén, tak áno, je na tom nejaký kus pravdy a aj to, čo sa hovorí, že kto raz pričuchol ten smrad divadelný, že to je taký pach, ktorý vám potom chýba. Je to také nadnesené, je to taká metafora, ale je to pri tých bytostných divadelníkoch, umelcoch, je to tak. A prišli úspechy s umeleckým prednesom, dosť výrazné. Aj Viezoslavov Kuby na celoslovenskej úrovni. Neskôr ako študent som vyhral akademický Prešov a prosto to bolo dosť taká silná moja vec. A ako si to bolo prirodzené, ja aj dodnes veľmi veľa pracujem so slovom pre rozhlas, pre dubbing, pre rôzne dokumenty, čo nahováram a tak. Takže nejak tá práca so slovom bola dosť podstatná. A potom si ma všimol na gymnáziu Karol Horák, ktorý bol výraznou osobnosťou toho študentského alternatívneho divadla na Slovensku už za normalizácie.
a zobral ma ako 16,5 ročného do vysokoškolského súboru. Dovtedy v tom súbore, ktorý od 60. rokov fungoval, samozrejme logicky boli len vysokoškoláci. No ale nejak prosto, no neskromne poviem, možno si všimol tie predpoklady interpretačné a zrazu som sa ocitol ako 16,5 ročný vo vysokoškolskom súbore. Malo to svoje veľké benefity, pretože keď ste 16,5 ročný na gymnáziu, tak môže si sa vrátiť na druhý deň a povedať spolužiakom, že skúšate napríklad s tretiačkami z filozofickej fakulty, že hráte s nimi na jednom javisku, že máte také a také scény. No tak malo to aj taký osobný chlapčenský rozmer, samozrejme, že zrazu tam medzi tými pre mňa dospelými ľuďmi, v podstate vtedy 19 až 24 som sa ocitol. Čiže aj mentálne zrazu to bol iný priestor, iný spôsob komunikácie, iné témy. Už to nebolo také chlapčenské. Som prežil vlastne podstatnú časť v tom súbore. To bolo dosť dôležité. To boli najkrajšie roky, kde som bol totálne jeden z najvyťaženejších hercov, chvála Bohu. Veľké postavy, veľmi zaujímavé tituly. Spomeniem napríklad vynikajúca postava Klova, ktorú som si mohol zahrať v hre Samuela Becketa Koniec hry. Neviem, Mučenictvo Petra Ohája, Mrožkové a vedel by som iné. Potom už to bola spolupráca s Romanom Polákom, s Petrom Scherhauferom, s vynikajúcimi prosto režisérmi. A potom som nejak prišla revolúcia, to bola moja privátna vec, kde som sa v 89. dosť výrazne angažoval. Dostal som ponuku, otváralo sa miesto na ašpirantúru internu a nastúpil som najprv na slovenčinu. Bolo to pre mňa veľmi zaujímavé, lebo bol som rok pri Stanislavovi Rakúsovi, vynikajúcom spisovateľovi, kde som občas mi dovolil niečo o dráme v rámci teórie literatúry povedať, ale naďalej som pracoval predovšetkým s Karolom Horákom a na katedre estetiky vtedy. Tak to bolo a dlhé roky som tam učil. A potom sa rozletela tá partia, mnohí prešli do rozhlasu, do televízií, kade, kde, ako to bývalo u tých, ktorí študovali u Karola Horáka na fakulte. A dostal som ponuku prísť do rozhlasu, vtedy bol riaditeľom Jaro Rezník v Bratislave v rozhlase a Tibor Búza bol riaditeľom v Košiciach a on mi dal ponuku na program, aby som vedol program. No a tak nejak to prišlo a keď bol vyhlásený konkurs v roku 99, tak som sa prihlásil a v rámci toho konkurzu som bol tu. Ale naďalej som sa venoval učeniu, zostal som na nejaké skrátené úväzky. To trvalo, myslím, 24 rokov. Teraz učím na katedre dramaturgie a réžie na Akadémii umení v Bystrici. Celý čas sa venujem predovšetkým a primárne dejinám slovenského divadla. Vedecky sa tomu venujem ako mojej téme a v podstate predovšetkým so zameraním na dejiny východoslovenského divadla. Tým, že žijem vlastne v centre stále, odkedy som sem prišiel, tak sa viažu aj k centru, aj k širšiemu centru. Jedna vec je to divadlo, ten priestor divadla a druhá vec je Mojzesová ulica s tým parkom. V zime, teraz ako je zrekonštruovaný, keď padne sneh, a tie lampy, keď na to svietia, idete od Bužni, Filharmonie a idete až k Radnici, kde ja bývam, tak vlastne to je jeden nádherný priestor, kde máte pocit bulváru nejakého, alebo parku, nejakého menšieho parku v Paríži. Je to veľmi pekné. Prechádzate okolo Alžbetiny, pozrite sa doprava, vidíte zasneženú Alžbetinu a na konci nasvietený dom. To je nesmierne pekný priestor. A všetky tie priestory sa viažu k tomu pocitu, že v týchto troch priestoroch, ktoré hovorím, a ten tretí bude tu, kde stojíme teraz,
že máte pocit, aspoň ja ho mám, európskosti toho mesta. Že cítite z neho, že to je že to môže byť európske mesto. Že keby ste niekomu dali, zaviazali oči, aby ste ho postavili, cudzinca, tak by možno povedal, by si myslel, že to som v nejakom polmiliónovom meste alebo nie. A tento pocit je aj tu, pretože toto je zvláštna ulica v tom, že má akoby rôzne časti. Na túto stranu, k tomu kalvinskému kostolu, chvíľu to vyzerá ako skanzen, zvlášť ten katov dom. Ale pozrite sa doľava a je tam tá hrnčiarska a to už máte úplne pocit takého skanzenu, ale pozrite sa doprava a je tam ten nesmierne krásny dufart, ten podchod, ktorý mne pripomína starú Prahu. Napríklad aj tie podlouby, keď poviem po česky, pri tej reštaurácii, ktorá to je, tej známej, takej tej umeleckej, ktorá bola predtým. To je presne tak, ako vidíte v tých českých, ja neviem, na malej strane, alebo v českom širšom centre. To je zaujímavé. Na jednom priestore, a potom to je vynikajúce, že keď sa otočíte, tak zrazu sú tu vysoké budovy, časť vidím kostolnej veže, časť divadla a potom ten pekný, opravený dom. A zrazu tu mám pocit, že podľa výšky budov a podľa veľkorysosti tých budov si poviem, toto môže byť vlastne, toto môžem vidieť aj vo veľkom meste. To môžem vidieť takto v Prahe, takýto výsek nejakého mestského obrázku, to môžem vidieť aj v iných väčších mestách. Čiže toto je ten tretí, podľa mňa, európsky priestor pocitovo, ja to tak vnímam, toho mesta. Do Košic som prišiel preto, lebo toto mesto mi ponúklo, obrazne povedané, mi mesto ponúklo spôsob aj miesto sebarealizácie. Nehovorím, že doma nikto nie je prorokom, tak by som to netvrdil. Ja mám rád Prešov, aj cítim sa byť aj Prešovčanom, aj Košičanom. Ale je pravda taká, že to mesto ma vlastne prijalo a dalo mi možnosť. Takže ja to mesto mám rád, tak ako svoje rodné mesto. Delím to rovnako na dve strany a bude to tak vždy. A raz sa ma opýtal jeden vysoko postavený politik, nebudem menovať, že čo pre mňa znamenajú Košice a ako ja, ako Prešovčan, položil mi tú istú otázku. Sa cítim v Košiciach. A ja som povedal jednoduchú vetu, že Košice sú mesto, kde sa dobre žije. A to je všetko.